Slovenský zväz ľadového hokeja sa dnes rozhodol o dejisku konania olympijskej kvalifikácie skupiny D. Tak aké je teda stanovisko zväzu? No tak to stanovisko zväzu je, že tá olympijská kvalifikácia, ktorá sa bude konať v auguste, sa uskutoční tu na v Bratislave. My sme už boli pod dosť intenzívnym tlakom termínovým z IHF a museli sme teda o tomto mieste rozhodnúť. A aj keď na začiatku sa zdalo, že tým dejiskom by mohli byť Košice a myslím, že sa snažili aj, myslím, že mesto a pán primátor sa snažili o to, aby to v Košiciach naozaj bolo, tak nakoniec sa tam nepodarila nejak urobiť nejaká rýchla dohoda a už sme nemohli dlhšie čakať a prišla do hry Bratislava, ktorá veľmi rýchlo a promptne nám vyhovela, takže nakoniec po dnešnom rozhodnutí sme sa rozhodli tú kvalifikáciu dohrať tu v Bratislave. Kedy zväz plánuje spustiť predaj lístkov? Predaj lístkov myslím, že je otázka nejakého mesiaca, môžeme rátať možno dvoch, môžeme rátať koniec apríla, by som povedal, že najneskôr ten termín počas majstrovstiev sveta určite bude využitý na to, aby sme spustili tento predaj lístkov. Rátame v kvalifikácii aj s hráčmi z NHL? Samozrejme, že s nimi rátame. Budeme samozrejme sa snažiť všetko zabezpečiť tak, aby mohli nastúpiť. Bude tam treba samozrejme vybaviť povolenia od ich zamestnávateľov, bude tam treba nejaké poisky, ale verím, že samotní hráči, že sa k tomu postavia pozitívne a že prídu bojovať o to, aby Slovensko hralo na tej ďalšej olympiáde, ktorá sa uskutoční v roku 2022 v Číne.